Proste bude také rýchle. Všetko vysvetlím počas toho. Je to one block. Stávame toto. Farmu na drevo. No. Prečo nie sú na tamtým one blocku? Pretože tam ten one block celý zhorel. Všetko nájdete na YouTube kanále Jajka. Potom vám ukážem jeho YouTube kanál na konci videa. Tak aj teraz môžem ukázať. Tak potom zhoralo to všetko a už aj na týmto vanblocku som natáčal jedno video. Počkaj, čo robím? Potrebujem saplingy. Tak, točil som s ním video a veľmi nás to bavilo, takže som sa rozhodol natočiť pokračovanie u mňa. Je to takto pekný shop. Farmažená na jedlo. Kúpim 4. Takto, teraz som kúpil 4 saplingy. Ja som už kúpil 6. Nie, dobre. Raz, 2, 3. Len tak 2. Lebo môžu byť aj viacerých. Alebo nebudú to po 2. To mi to nevychádza. Toto bude video také krátke. Proste len také krátke. No. Neviem, či on dá na YouTube ešte to video. Ale mal by ho dať na YouTube. Bude sa to volať, že Nether Fight, pretože sme bojovali v Netheri proti pigmenom. A si to ukončím. Ešte potom mu ukážem jeho kanál. Asi už to dal aj on na YouTube. Neviem. Možno sa ešte dneska pozriem. No, pozrieme sa a možno to tam bude. Ale ja sa ešte s ním dneska dohodnem a možno to ešte dneska dá. Buď to dá dneska, zajtra, alebo pozajtra. Nevieme. No, teraz kúpim iné saplingy. Tieto spruce. Kúpim 1, 2, 3, 4. Z tejto 400 ja na to mám. Mám vybavené 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, tak. Vidím toto a bum. Bum. A teraz poďme na ten jeho YouTube kanál. Ideme na YouTube. Napíšeme si tu jeho meno. To je ja. Dobre. Jaj. Teraz presne neviem. Toto by malo byť ono. Áno, aj to ono, to je jeho tvoj kanál. A takto už to je aj to video na YouTube. Pekne. Takže dajte mu odber, kúknite sa na YouTube kanál. A ja sa s vami lúčim. Dajte odber, like, odber, zvonček a čau čau.